Tak ja potvrdzujem to, čo pán Borbeli povedal, že proste musíte na to reagovať, na ten vývoj, a inak nedá sa robiť to isté, čo sa robilo 7 rokov dozadu. Je to už dosť dlhá doba. Ale v prvom rade, ako proste ja, sme stáli chlpí, musím sa priznať, aj keď proste toto, čo hovoril pán Griga, to je proste neuveriteľný milník, ako vy si to možno neuvedomujete. Dneska sa idete pozrieť na deti a všetci hrajú líniu. Hej, ale kedysi to nebolo. Ja som sa proste teraz pýtal mladenských trénerov, ako vy vôbec naučíte naše deti, hej, proste 10-ročné hráče majú hrať 4 a obrancovia a nehrajú na stopera. Hej, to bol neuveriteľný milník, ktorý proste ja som teraz neskutočne precítil, lebo oni boli priekopníci. Ako to klobúk dole, ja som chcel tlieskať, proste len nikto tu netlieska, takže je mi to ľúto, ale proste to je obrovský moment, ktorý je inšpiratívny, a my teraz by sme chceli proste, aby sme posunuli ten fotbal, nielen, že naučíme tých hráčov túto obrovskú vec, ale skúsme ich posunúť ešte v tom, aby mali automatizmy so zachovaním kreativity smerom dopredu. Hej. Proste to je to, čo by sa malo, tie prechody, čo by sa malo tým intenzívne zaoberať, alebo mali by sme sa aj intenzívne zaoberať týmito detailami, ale aby som proste neodbočoval, musel som to povedať. Čom sa zmenilo? Tak jasne, jedna vec je, že musím povedať, že môžete robiť s jedným ústom to isté a není to isté. Respektíve, môžete robiť v Trenčine nejaké cvičenie a prenesete ho do Interu a robíte ho tak isto a je to úplne iné, pretože každý hráč je iný. To je to, čo ja nejakým spôsobom sa snažím navodiť tých ľudí, ktorí sú vo firme, aby sa nebali robiť veci zo systému, aby sa nebali robiť veci filozofické, ktoré sú dané od klubu, ktorý má nejaký smer, filozofiu, lebo nebudete robiť to isté. Pretože každý hráč je osobitý, každý hráč má trošku inú štruktúru pohybu a každý hráč to cvičenie v princípoch má rovnaké základy, ale proste nerobíte to isté. To isté sa môže povedať aj na systém alebo spôsob hry. Keď hrá dneska 4-3, ja neviem, Neapol, tak hrá trošičku inak, ako hrá Trenčín, 4-3. Ale je to stále proste myslenie filozofické o ofenzivite, o reakcii po strate lopty, o pressingu, o aktivite a o rozvoji hráča. Čiže keď robíš dvakrát to isté, nemusí to byť to isté. Preto je podstatné, aby sme ako netlačili sa len stále do nejakých mega inovatívnych vecí, zachytávali tie trendy, ale proste udržali určité princípy, ktoré proste fungovali aj 100 rokov dozadu, fungovali aj 50 rokov dozadu, fungujú aj dnes. Hej, to je proste fotbal, má byť o vášni, o radosti, o rozvoji tej fotbalovosti, o tom, aby tí hráči sa tešili na tréning, aby mali detská radosť z toho, lebo dneska sa bavíme odborne s ľuďmi, ktorí sú na najvyššej sfére alebo zažili reprezentáciu, ale ako tu sú ľudia, ktorí zažívajú prácu s mládežou. Proste my sa nemôžeme baviť dneska len o výsledku, lebo oni to čítajú, oni si to prenesú a učia naše deti, aby proste vyhrali zápas za hociakých okolností na hociakovej ploche a s hociakým výstupom. Je pre nás je podstatné, aby sme, aspoň z môjho uhla pohľadu, aby sme sa snažili proste rozvíjať aj tú trenerskú verejnosť, a preto som to podporil, že ako robme takéto veci, aby sme im dali message trošku iného charakteru. Hej, čiže my sa snažíme robiť aj inovatívne veci, ale niektoré veci štruktúrálne zostávajú to, čo som mal nastavené, lebo viem, že to funguje, lebo pri tých hráčoch vidíte, že si ich nakamerujete 1.1.2014 a 1.1.2015 ho nakamerujete a vidíte, že je lepší. Proste je lepší na prvom dotyku, v prihrávke, v čítaní hry, vo vnímaní priestoru. Je lepší ako fotbalista. Hej, takže ja mám rád veci, aby sa inovovali, aby sa tam proste hľadali veci, ktoré môžu zlepšiť hráča, ale nie za cenu toho, že musíte urobiť novú vec, aby ste bol zaujímavý. Proste robme nové veci preto, aby boli efektívne, účinné a nesúvisia dneska v tom veľkom fotbale, už nesúvisia čisto len s fotbalom ako takým. Hej, pretože ten hráč sa nedá zlepšiť len tým, že bude mať lepšie VO2 max. Hej, to znamená nejakú vytrvalosť, že bude mať lepší bench, hej, že viac kilogramov vytlačí. To už niektorí hráči pracujú v slovenských podmienkách, aspoň tých, čo ja poznám, na hranici týchto silovo-rýchlostných a vytrvalostných parametrov. Ale môžete ich zlepšiť z úplne iného uhla pohľadu. Môžete ich zlepšiť emocionálne, mentálne, môžete ich zlepšiť v taktike útočenia, môžete ich zlepšiť v automatizmoch a súčinnosti toho mužstva. Čiže ja skôr sa zameriavam na takéto veci a v čom sa to zmenilo, tak proste ja sa vyvíjam a snažím sa zlepšovať. Takže skôr manažersky, aby som delegoval viac vecí a dal pocítiť dôležitosť mojim ľuďom, lebo sú mimoriadne a extra dôležití pre mňa, aby som získaval, ako pán Griga povedal, nadhľad. Proste ten nadhľad málo kedy získate, keď ste na ploche, preto je podstatné, aby ste si od toho odskočil. A keď čítate veľkých trénerov, tak oni proste Ferguson nechodí až tak moc na tréningy. Takže začnem to ja praktizovať, som to chlapcom hovoril, že prestanem chodiť na tréningy a budem doma oddychovať, ale nie, akože máte ten nadhľad z iného uhla pohľadu, sa na to pozeráte v inej emocii.
Takže ja som sa v tomto, verím tomu teda, že posunul, zlepšil, že na toho hráča sa snažím pozerať empatickejšie a vcíčenejšie a z iného uhla pohľadu. Hej. Raz na ploche, raz na vrchu, raz boku, raz priamým couchingom, ale ďalší deň tým, že ako nie ste až tak extra dominantný v couchingu. Kubo, dúfam, že sa nič nebudeš pýtať a nebudeš to popierať. Hej, ale toto je podľa mňa ako významná zmena, lebo tréning alebo tréner by podľa mňa nemal byť len o trénovaní. Hej, proste to nie je len to na ploche, tie cvičenia, tie detaily, čo my sme vyhľadávali a chceli sme ich získať a získavate ich z internetu, získavate ich zo stáži, ale proste to trénovanie nie je len o tom samotnom tréningu. Je to proste o ďaleko, ďaleko väčších veciach a o tej schéme, ako to vzťahovo dať dohromady, aby ten hráč cítil, že sa môže zlepšovať a tým pádom on to vloží do mužstva.